Dnes si predstavíme jazdenku, po ktorej volalo mnoho z vás. Tretia generácia Land Rover, Range Rover so značením L322. A čo môže byť lepšie ako úprimná spoveď šťastného majiteľa po odjazdení niekoľkých stoviek tisícov kilometrov? No, čo je lepšie? No a vítam vás na palube, a doslova, že na palube. Veľakrát sa mnohí diváci rozčujú nad tým, že každému autu hovorím, že na palube, že to nie je paluba, to má len lietadlová loď, a toto je presne ono. Lietadlová loď, Land Rover, Range Rover, tretie generácie, vedľa mňa sedí Tomáš. Ahoj, vítam ťa opäť. Ahoj, zdravím všetkých divákov. Väčšinou my sa stretávame pri takých akože nejakých youngtimeroch alebo veteránoch, ale teraz si vytasil toto z garáže. A akože prečo? Prečo? No tak toto je auto v podstate môjho denného použitia. A hlavne, ako by som povedal, ako by Nemci povedali winter auto, zimné auto. Tým, že bývame vlastne v tejto horskej oblasti a máme aj chatu, aj psa, tak pre mňa je takéto auto v podstate nevyhnutné. Hej. A prišiel som k nemu dosť náhodne, hej, lebo neplánoval som to, vždycky sa mi to páčilo, poškodoval som po tom aute, ale raz prišla taká ponuka na výmenu za Fiat Coupe žltý, ktorý sme mimochodom tiež spolu natáčali. A som si povedal, prečo nie, však ja mám rád zmenu, rád vidím teda, akože rád zažijem nové autá. A toto bolo zrovna to, čo mi zapasovalo. Tak som do toho išiel. Ale bolo to také riziko, plno otáznikov asi predtým? Ono bolo plno otáznikov, keby som možno mal sa rozhodovať to auto si kúpiť, tak asi by som do toho možno aj nešiel, ale možnosť tej výmeny bola pre mňa ako v mojich očiach výhodná, lebo som vedel, ako to celé je finančne, tak som si povedal, skúsim to. No a teraz môžeme pretočiť o 5 rokov neskôr, o viac než 100 000 km ďalej. Mimochodom máme najazdených takmer 500 000 kilometrov, 462 000 v tomto momente. Ja teda hovorím marketingových 500 000, aby sa to lepšie predávalo toto video. Čiže urobil si cez 100 000 kilometrov a teraz všetkých bude zaujímať tá otázka, že koľkokrát sa to pokazilo, koľko peňazí si do toho nalial, alebo čo všetko si musel robiť. Takže úplne základná otázka, že nechalo ťa to auto niekedy niekde? Jedenkrát ma to auto nechalo a to bolo, dá sa povedať, v blízkej minulosti a to bolo koncom roka, keď sme sa vybrali na výlet rodinou do Kráľovú holu a na diaľnici proste kúdol dymu za mnou. Okay. No a stala sa taká vec, že jednoducho proste pustilo turbo, čo sa stáva bežne pri tých kilometroch a nasialo si to nejako do sania, takže proste toto sa udialo s tým, že teda musel som sa dať odtiahnuť. Na výlete sme pokračovali ďalej, musel som to samozrejme hasiť všetko, lebo celá rodina v aute a aby sa zachovalo auto a nespalili sme len rovno na mieste. Tak som to musel operatívne vyriešiť. Vyriešili sme to tým, že robím s veteránmi, mám všade kamarátov, tak možno do pol hodiny sme to vyriešili, že sme cestovali ďalej druhým autom proste a toto sa viezlo na odťahovke do servisu. No a to bola vlastne jediná vec, kedy ma to nehalo. OK, no a treba ešte pre úplnosť povedať, že akú motorizáciu tu máš. Podľa mňa to bude motorizácia, ktorá je najžiadanejšia v tomto aute, alebo taká minimálne v našich končinách, lebo si ľudia budú myslieť, že možno sa to dá udržiavať pri živote, možno to ani veľa nežerie. Takže čo tu máme za motor? Máme tu motor od BMW, 6-valec radový, M57 má označenie. Čiže 3-litrový turbodiesel, myslím, že 130 kW má. Našli sme ho aj v BMW E39, teda v 5-ke, E38-čke, X5 a dokonca aj E46 trojkový rad. A z týchto aut, čo sme práve vymenovali, tak toto je naozaj že taký sklad náhradných dielov. Sem sa to dalo. A už len taký letmý pohľad po interiéri. Napríklad tuto máme infotainment, ktorý jasne vypadol z X5 alebo proste z týchto aut. Ale poďme k tomu motoru. Takže
umrel motor po koľkých kilometroch? Po 400 to bolo, teraz má ten motor najazdených možno 5000 km. Ok, čiže naozaj čerstvá rana do srdca tohto auta. Nebola to úplne smrť toho motora v podstate, dalo sa to riešiť. Hneď som to zaviezol k servisákovi nášmu, ktorý je u nás aj v klube, starší pán, ktorý sa venuje tým autám už dlhé roky. No a jednoducho ten povedal, no ideme to teda pretesňovať, všetko rozobrať a nejakým spôsobom to nacenil, alebo čo ideme robiť. A ja si hovorím, že vieš čo, daj mi nejakých 15-20 minút, spomenul som si na kamaráta, ktorý pracuje s motormi, vozí motory už dlhé roky, aj prevodovky zo zahraničia. A ja som mu zavolal, ten mi zase povedal, počkaj 5 minút a za 20 minút sme mali výsledok, že mám možnosť kúpiť kompletne nastrojený identický motor s nájazdom 90 000 km. Môžem povedať aj tú cenu? No, skús, aby sa niekto potešil možno. Hej, 1000 eur. Hej. Takže za 1000 eur sa ti ani neoplatilo špekulovať, že tak. Nové turbo tesnenia. Tak. A to je asi aj tá najväčšia výhoda, že keď budete kúpať tento Range Rover a s týmto motorom, tak je dosť možné, že identický motor zoženiete presne v takomto jednom balíku. Čiže za ja neviem, koľko hodín im trvalo vymeniť ten motor a tam je... No situácia bola taká, že ja som teda opätovne zavolal do servisu, môžete vyberať motor. Ten motor oni mali vybratý, myslím, že za pol dňa, ale vytiahli ho spredu. Ja som mal ešte veľkú obavu, že či sa nebude musieť oddelovať karoséria od rámu, čo sa pri iných motoroch musí. Našťastie nie, tento sa dal pekne vytiahnuť. No ale ako sa dá vytiahnuť? To je asi podstatné. No odstrojili komplet celý predok, nárazník, prednú priečku svetla a vytiahli ho smerom dopredu. Hej. Takže motor bol vytiahnutý za pol dňa, na ďalší deň doviezli z Poľska motor. Chlapci ho ešte jeden deň očekovali, celý skontrolovali, prebehli, lebo tak samozrejme nevložíme tam neznámy motor do toho. Ja som ešte nakázal nejaké veci urobiť navyše, že sa dávali nové žhaviče a také tieto položky relatívne cenovo dostupné, že keď už teda idem do toho zabojovať s tým autom, aby to bolo na poriadku, no a do týždňa som to mal celé vymenené. Údajne to je málo, že koľko tu máš spotrebu pri tomto aute? No údajne asi na túto váhu toho auta a voči tým iným motorom, hej, no tých 10 litrov mi to zožerie 10, 12. Čiže stále sa hýbeme takto. Tú váhu neoklameš jednoducho, to auto má skoro okolo 2,5 tony, hej, takže v tejto najnižšej špecifikácii. No dávali si tam samozrejme ešte aj V8, či dieselové, benzínové, dokonca aj kompresorom preplňané neskôr. Sranda je, že vlastne do toho 2005. cca tu ešte boli tie komponenty od BMW primárne, ale potom už to začalo aj s výmenou motorov, s výmenou aj palubnej elektroniky a už viac menej po predaji celej tejto automobilky Fordu, myslím, že to bolo, hej, tak už vlastne začala aj tá obmena technológií. Ale najvtipnejšie na tom je, že BMW predalo toto auto alebo túto automobilku skôr, než vôbec táto tretia generácia išla do predaju. Čiže oni zaplatili vývoj, investovali svoje technológie, ktoré tu nakoniec prvých pár rokov boli, a aj tak to auto, keď vyšlo von, už nemalo z BMW prakticky nič spoločné, čo sa týka vlastníckych podielov. A ako myslíš si, že tá prvá éra BMW, keď ešte tu boli tie komponenty, je lepšia pre toto auto? No určite áno, ja keby som mal možnosť to meniť už za motor nejaký tú 3.6 alebo s niečím s tým už potom ako kvázi faceliftia o prebraní značky, určite by som do toho nešiel. Toto je, dá sa povedať, fakt technológia BMW, aj keď môžem spomenúť, tak oni si testovali na tomto aute ako keby vývoj X5, lebo X5 prišla až po tomto. Ano. Takže nemáme tu my infotainment z X5, ale X5 má infotainment z tohto. Takže aj preto aj ten servis, aj tie náhradné diely, či sú to brzdové, ja neviem, napríklad strmenie, rôzne mechanické veci, tak to sú jednoducho BMW veci, ktoré sú fakt bežne používané u sériovo vyrábaných BMW a tá cenová dostupnosť dielov je naozaj veľmi, veľmi dobrá, takže netreba sa toho obávať. No a poďme na takú ďalší kritický komponent, už opradený mýtmi, to je podvozok vzduchový, pretože toto auto bolo na vzduchovom podvozku. A keď ideme, teraz natáčame v Žiline, tak to je normálne, že pláva to auto, aj pri tých kilometroch je to stále také nenútené plávne jazdenie. Na rovinu, že mal si problémy s tým vzduchovým podvozkom? Problémy som nemal.
Raz som vymenil kompresor, lebo už naozaj dosť ako hučal, bolo ho počuť z toho kufra, tak som si proste povedal, že ho vymením. Nebola to nejaká likvidačná, okolo 300 € stal ten kompresor, len tým, že vlastne mechanik nie je ten, ktorý mi robil motor, ale druhý mechanik to menil, ktorý to asi často nerobí, tak chvíľu trvalo, kým sa to nejako podarilo spárovať a rozbehať. A auto bolo klaknuté, tak jeden ten mech proste sa predral, zrejme tam bol nejaký kamienok alebo čo. No tak už som pri tej príležitosti vymenil aj predné dva mechy. Áno. Lebo keď som sa dozvedel, koľko ten mech stojí, aj tie snímače výšky, tak som si povedal, prečo nie. Daj nejakú sumu. 45 €. Čo teraz? Ten mech stal. Tak guma. Tá guma, ten mech stal 45 €, ten snímač stal možno toľko, čo ten mech, ten výškový, hej. Takže som ich vymenil v páre, obidva snímače, obidva mechy a v podstate idem ďalej. Čaká ma ešte zadok, som si tiež povedal, že keď bude čas, že nebudem potrebovať auto teraz v lete napríklad, tak sa to asi tiež vymení, lebo... Vymeníš tiež. Čiže ty si schopný asi zrepasovať takýmito replikami ten podvozok v prípade núdze naozaj, že v stovkách €. Stovkách €. To, čo kedysi stal možno jeden mech, tak teraz aj s kompresorom by sme dokázali celý podvozok zarepasovať. Ale v zásade nemal si taký problém, že auto by naozaj teraz niekde úplne že vyfúklo len tak z ničoho nič. Od samého začiatku auto, už keď som bral, tak malo okolo skoro 400 000, tak vždycky stálo rovno, aj keď dlho stálo, nikdy nekleslo, takže nemal som s tým žiadny problém, musím zaklopať. A tu mám drevo, takže môžem na drevo zaklopať. A teraz sa toho už ani nebojím a dokonca na začiatku som uvažoval aj na to konverziou na struny, ale nemá to zmysel, hej, pri týchto cenách. A ďalšia vec je ten komfort, ako vravíš, že ten komfort je perfektný, aj to auto vlastne na diaľnici sa stiahne k ceste, čiže aj ten odpor zrejme úspora paliva, takže má to ten zmysel. No. A hlavne keď ideš niekde, ty hovoríš, že chodíš aj niekde mimo spevnené cesty, tak to auto si vieš dvihnúť a funguje to. A v podstate ja som ani nepotreboval nejako dvíhať, lebo tá prejazdnosť už v tejto výške jazdnej je úplne perfektná. Aj v hlbokom snehu, aj všade. Ja si myslím, že je to skôr o tých pneumatikách a o tom medzikuse pravolantom. No a poďme na ďalšiu vec, ktorá sa na tomto aute často preberá. To je kvalita elektroinštalácie. Takže ako si na tom s týmto? To je to, čo sme sa bavili. Toto auto je dosť háklivé na pokles napätia, čiže treba mať dobrú baterku, hlavne v zimných mesiacoch. Občas sú tam problémy nejaké s tým ukostrením, čiže to musí byť dobrý kontakt tam a to sú také jediné problémy. No, mne sa to stalo na začiatku, párkrát, že mi neodomklo volant, a sa to stalo v zime, ešte keď som to auto vlastne mal nové, nemal som ho nejaký spôsob načítané, neboli sme spolu zžití, tak som chytal panické stavy. Hej. Ako fakt. Toto auto není pre slabé povahy, dopredu upozorňujem všetkých. A aj napriek tomu, že ma iba raz nehalo, tak treba mať pri ňom aj záložný plán, by som povedal, hej, nejaké druhé približovadlo. Ale toto auto proste milujete, hej, aj s tými chybami. Hej, jednoducho ono má takú charizmu, že dokážete mu to odpustiť. Takže vrajím, párkrát sa mi to stalo a to keď sa nejaký kábel zmraštil, napríklad dobrý kontakt na baterke nebol, jednoducho v zime, ak sa to všetko zmrašťovalo, tak zrejme to trošku povolilo, nejak to možno preskrylo, zrazu panika, zapípalo, nedal sa volant odomknúť, hej, tak som si to začal študovať na YouTube, zistil som, čo je vo veci, som to pritiahol, trošku som to tam premazal, zase išlo, čiže neopúšťam sa teraz, keď sa také niečo udeje, rozdýcham to, dám si pauzu, pozriem sa na internete, ale vrajím, toto je jediná vec, ten pokles napätia na tom aute. Čiže auto funguje ako také, iba občas ťa tak naláka nejakým gongom, hej, že niečo. Ten gong, keď zaznie, tak ako to sú také predinfarktné stavy, kým vyhodnotím, čo sa deje, hej, lebo ten gong je aj keď nesvieti žiarovka, keď není voda vo strekovačoch, takže tá šokoterapia tu je stále v tom aute. Áno. No ale mám ho rád, hej, skrátka. No to je dôležité. A poďme k ďalšej veci, ktorá je už prvým takým pohľadom viditeľná, to je korózia na tomto vozidle. A napríklad za zadnými dverami, tam už začína. Toto máš nejak v pláne riešiť? Áno, áno. Tým, že som sa už pustil do toho, že idem s tým autom zabojovať a tým, že však viete, ja robím tie veterány, tak ja už to beriem ako taký môj veterán, čiže ja ho chcem uchovať nejakým spôsobom aj v pôvodnom stave. Takže technika, teraz pôjde tá optika, sú tam tie dve korozné miesta vlastne pri tých dverách, to je výrobná vada
pretože tam bola izolácia na dverách gumená a jednoducho po daždi, na každom jednom, keď po daždi otvoríš dvere, sa stade vždy vyleje voda. Hej, že drží tam tú vodu stále. Áno, tie tesnenia tam držali vodu a tým pádom tie rožky zhnili. Takže mám už kúpené medzikusy opravné a jednoducho, ako keď sa renovuje staré auto, sa to celé vyreže, vymení, nastrieka a ideme ďalej. Čiže vieš kúpiť vlastne celý ten kus blátniku alebo toho prahu, hej? Hej, podarilo sa mi kúpiť vlastne také opravné kity, čo je ten roštiek a vlastne zadný kúsok blátniku. Takže máš to. Ostatné veci sú aj hliníkové na tom aute, ako dvere, kapota, čiže tam problém nie je. Asi je, no ale čo nebolo dobre vyriešené, a to vidíme aj tu v interiéri, to sú tie typické plasty z tohto obdobia. Oni boli, a používal to aj VW Group, aj kdekto, tie pogumovania. Tie pogumovania. No. Nie je to tu až v takom rozsahu, ako sa to vo VW Group stáva, že úplne, že sú nečitateľné. Nechceš to až chytiť. Napríklad na gombíkoch to nemáš, hej, ale je to skôr na týchto veciach. Zas na druhej strane, čo je kovové, je kovové. Hej. Áno. Takže oni jednoducho si dali na tom záležať, aby to bolo to fakt top značky. No vnútri interiéry, no samozrejme už pri tých kilometroch volant sa ide teraz dať obšiť na ňom, lebo už bol zodratý. Kožu chcem trošku zrenovovať, samozrejme po tých kilometroch už stratila tým, že je bledá aj nejakú tú farbu. Áno. Teraz sa to dá krásne urobiť. Prečalni to nechcem dať, lebo technicky je dobrá ako fyzicky, len tá optika. Hej, vizuálne. No a stropnicu, ešte stropnica ma čaká. A trošku popadá, ale nie je to také kritické. Ja, možno aj vďaka tomu, že máš v strede ten ostrov, no, že to drží hore. Ale je už škareda, nedá sa vytepovať a tak dáme novú. Takže pôjde ďalej. Dobre, čo tu ešte ťa tak stretlo z tých problémov ako pri tomto aute? Čo ma stretlo? No, nestretlo ma, ale bojím sa toho, že ma to stretne. A to? Pri tomto prvom vlastne ročníku výroby, lebo to je 2002, pri týchto prvých kusoch vlastne bola automatická prevodovka od GM. A tu ju máš, áno? Áno, tu ju mám a tá bola vlastne achillovou pätou toho auta. No a má si nejaké, že aspoň zaváhanie pri tom, že už by dávala o sebe vedieť, alebo to funguje? No, nemám znalosť o tom, či bola repasovaná, ale pri tých kilometroch ju už niekto musel proste meniť. Lebo nie je možné, aby vydržal na toľké kilometre. Ja odkedy ho mám, tak sa starám, samozrejme výmeny olejov filtrov, čo predĺží životnosť. Dokonca už mám aj v mobile urobený print screen chlapika, ktorý ponúka na výmenu rovno repasované tie prevodovky, keby sa náhodou niečo stalo. Ale zatiaľ tak ja jazdím tak citlivo, proste už berem do úvahy ten vek toho auta, čiže nedúpem tomu, nechám to zohriať, proste dodržiavam nejaké tie procesy pri tej jazde a ťaháš za týmto niečom na guli? Párkrát som ťahal nejakého veterána, ale však vieš, veterány sú ľahké auta, takže tam v tom nevidím problém. Práve to bol problém, že ak niekto často ťahal a nemenil olej, ona sa zvykla tým, že vlastne ten motor bol aj celkovo aj to auto také poddimenzované na tú váhu, sa to dosť trápilo a vlastne zvykli to ako keby uvariť, no, tú prevodovku. Tak už nemal olej, už mal blato, takže... No, lebo keď sa na toto auto pozrieš, či znútra, zvonka, stále je to majestátny kus auta. Stále to nevyzerá nejak extrémne zastarano, čo paradoxne tá prvá X5 vyzerá o mnoho staršie, keď sa na ňu pozrieš, hlavne ten zadný pohľad. Ale toto je taká krásna evolúcia toho dizajnu. Či od predchodcu, alebo potom ten nástupca už sa ešte viacej zahladil. Ale naozaj veľmi pekné auto. Nebudem klamať, je to jedno z tých aut, ktoré som možno na taký milisekundu uvažoval niekedy, že možno by som si ho kúpil, ale počkam, než si ho kúpi nejaký môj kamarát a potom uvidím, že ako sme na tom. Ale aj to vozenie, ten posed, tie sedadlá, to je, že paráda. Čo sa týka kvality jazdy, tak akože na čo by si kúpal nové auto? Že toto ti to splní. Čo by som kúpil, hej, ako ja som náročný v tomto, proste ja moc nové auta akože nemusím a pre mňa skončili auta v roku 2006 a ešte ďalšia vec, toto je ešte jeden, vlastne ten motor má slabší výkon napríklad ako už malo v tých X5-kách, hej. Áno. Lebo tam myslím, že už mal 177 kW alebo tak nejak a toto nemá tie výrivé klapky, toto nemá DPF-ko a podobné veci, čiže to je fakt, že super za mňa. Páčia sa mi také detaily, napríklad, že toto drevo ako keby išlo popod tú prístrojovú dosku. A predpokladám, že drevo, ktoré tu máme, je skutočné drevo, že to nebude nejaký fejkový plast. Hej, toto auto dokáže ešte aj stolar servisovať. Hej, presne tak. Hej, kov je kov, drevo je drevo. No a ešte k tej jednej veci by som chcel dodať, že ja si myslím, že toto auto bolo tak nadčasové robené interiér, že ono muselo byť dlho veľmi, veľmi pekné. A ako sme sa bavili, možno aj ja by som niekedy v živote chcel raz zažiť ten pocit toho nového auta, keď si to niekto kúpil. Že späť 20 rokov, hej, a ako nové sa povozí na ňom. To občas mám také akože chute, že vyskúšať, len málo kedy je to možné a v tomto je dobrá napríklad automobilka Škoda, že zrepasuje tie auta do nové.
a dá ti ich zašoférovať. Tak. No na dĺžku my máme 5 metrov, to asi nikto nečakal menej. Na šírku máme 2 metre, aj vnútri to je obrovské auto. A na výšku máme tiež takmer 2 metre, akože toto je poschodový dom na kolesách a má ešte aj dnes budí taký rešpekt na tých cestách. A nie je to taký ten, povedzme, že taký agresívny alebo vynútený rešpekt, ale toto je, že aristokrat, ktorý pláva tým mestom a všetci sa na ňo pozerajú, že wow. Presne, vôbec nemá tendencie človek na ňom nejak pretekať a on s tým motorom sa nedá, ale aj keby som mal ten 8-valec, to je skôr o takom vychutnávaní. Dokonca aj na tie výlety, ja chápem ľudí, prečo radi chodia týmito autami, ten overlanding, lebo ty máš krásny výhľad, ty vidíš ponad z vodidla, ty vidíš tam, kde bežne nevidíš z toho aut, hej? Áno. Takže... A stále má to tú priechodnosť s terénom a popri tom sa vezieš na tejto luxusnej palube. Tak. To je akože to krásne. Vymenili sme si klasicky tie pozície a sranda je, že ty aj keď ideš okolo toho auta zvonku, tak počuješ ten motor, ale vnútri proste prakticky o ňom nevieš. To je veľmi príjemné. Tak, ideme von. A ten pohľad cez tú kapotu, tak ten je, že majestátny. Ako ja šoferujem často rôzne auta, nové, staré, veľké, malé, ale tento Range Rover je jednoznačne jeden z tých top aut, kde keď sedíš, tak si doslova, že nad vecou. To je, a teraz máme ten podvozok v normálnom režime. V normálnom režime, no ja sa tak smejem, akože, že v tomto aute sa človek cíti ako riaditeľ Zemegule. A akože je to... ak ste nikdy nešli v Range Roveri, tak naozaj oveľa prichádzate, pretože už len ten pocit, aj bezpečia zase na druhej strane, vozíš si v tom rodinu, plus psa. Tak. Takže chceš byť v bezpečí a toto auto jednoznačne také je. Tu máme stopku. Ja si myslím, že aj po tých rokoch, ktoré už to auto má, je to auto asi na úrovni bezpečnosti možno aj v dnešnej doby. Hej. Skôr možno už tá ochrana chodcov a také by nevyhovovala súčasným nejakým požiadavkám, ale čo sa týka ochrany posadky, tak to bude asi fajn. A stále vozíš 2,5 tony. Ja si aj viem predstaviť, že to bola presne tá cieľovka a dokonca to mnohých šokuje. Ja som sa v dobe, keď sa toto auto ešte vyrábalo a predávalo, bavil s predajcami, ktorí boli vyškolení špeciálne na Range Rover, bavil o tom, že vlastne koho oni chcú oslovať týmto autom. Tak ja ti schválne tam tipnúť, že majiteľ akých aut bola cieľová skupina pre Range Rover v tej dobe. Vlastnil čo napríklad? Čo vlastnil? No, možno nejaký Jaguar alebo niečo také. Boli to majitelia S-klase a 7-čkového BMW. A toto boli presne ľudia, ktorých oni chceli v zásade nainfikovať tým, že tak doteraz si líhal do tej luxusnej limuzíny, ale teraz máš tú luxusnú limuzínu hore nad tou premávkou a naozaj je to, že prudko návykové, tak to si vedia. Nie som úplným fanúšikom SUV, ale čo sa musí nechať je ten rozhľad a to nastupovanie. A čím je človek starší, tým je radšej, že nemusí loziť teraz do nejakého nízkeho auta. Samozrejme, cez víkendy to veľmi rád strpím do nejakej víkendovky, ale v bežnom živote je toto ako, že keď máš na to prachy, prostriedky, vieš uživiť to auto, čo sa týka spotreby servisu, tak akože toto je super vozenie. Určite super. Áno. A návykové je to, by som povedal. A teraz vlastne vyskúšame to, že idem 50, obieham nejaké to auto, obehol som alebo potrebujem obehnúť a chcem nejakú tú akceleráciu, ale nevytáčam motor, mám 2,5 aj pri tej váhe a idem tých 70, čo tu je legálna teraz rýchlosť, nemá problém ten motor. Už otázka je, že keď za tým niečo vlečieš, loď, auto, čokoľvek, že už asi to nebude tá najlepšia a najoptimálnejšia voľba, ale je to podľa mňa taký zlatý stred, že aj povedzme tá údržba alebo tá životnosť, že všetko je tu veľmi dobré. Veď si videl sám, aj v tom motorovom priestore je dosť miesta na rôzne servisné zásahy, takže není to tam napchaté, narvaté a ak si všimol, tak ten motor je aj dosť nízko položený, že to ťažisko robí na tom aute. Je taký chudák strátený. To je presne rovnaký princíp, ako keď pozrieš v mojom Cayenne na tú VR6, tak je ten taký chudák podvyživený, tak to je tiež, ale akože nevadí to. No, ja som veľmi rád, že dnes sme si mohli vyskúšať túto generáciu, ktorú som síce predtým šoferoval napríklad vo verzii Sport, teda o niečo iné auto, ale hlavne ma zaujímal ten údaj na tom odometri, že máme tu takmer 500 000, ako sa také auto šoferuje. Z tohto takého krátkeho zväzenia musím povedať, že je to živé auto, čulé k svetu a ja ti teda ešte prajem veľa spoločných šťastných kilometrov na tomto aute. Tak ďakujem pekne a možno
jak budem bojovať, ako aj bojujem, aj chcem zabojovať a ešte budú jazdiť spalovacie auta, tak môžeme urobiť potom nejaký upgrade možno za 10 rokov. Pri milióne, že tak. aké. No a ak máte vy nejaké skúsenosti s touto generáciou tretiou, ktoré sme tuto nespomenuli, alebo som sa neopýtal, tak napíšte ich kľudne pod video, mrkneme na to a do budúcna vám určite prinesieme aj tú predchádzajúcu generáciu, ktorá je dizajnovo veľmi podobná tejto, ale samozrejme je tam už ten nejaký vek vidieť. Ale to vôbec nevadí, stále je to veľmi atraktívne vozidlo, ktoré si na Volant TV ukážeme, ktoré tu jednoznačne patrí. Takže ďakujem veľmi pekne za pozretie a vidíme sa on dlho. Ahojte. Ahojte.